privítať spevacký zbor, ktorý k nám zavítal, zbor seniorov Húťania zo Žarnovickej Huty. Má 10 členov, pracuje a spieva druhý rok. Spievame pre radosť a pre potešenie druhých, aby sme takto obnovili v pamäti, aj vo vašej pamäti, všetky tie krásne tradičné pesničky. Takže privítame ich potleskom. Dobre? Ďakujem. A odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Šťastia, zdravia, pokoj svätý vinšujeme vám. Najprv Pánu Hospodáru, potom aj dietkám. Z radej ďalky ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo v meste Betleme. A znova sa priblížili sväté Vianoce. Naša radosť každým dňom rastie. Pripravte cestu Pánovi, urovnajte mu chodníčky. Najprv o hviezde nad Betlehemom, potom pobudíme pastierov a nakoniec prídeme do Betlehema k malému Ježiškovi. Čože to má byť v Betleheme? Hore sa majme, hneď postávajme zo zeme. Hore sa majme, hneď postávajme zo zeme. Či aniel spieva a zve nás, či sa mi sníva, či aniel spieva a zve nás. Stávajte pastieri, berte sa hor. Aká to novina, dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý. Na nebi vysokom také žiari. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako aniel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš Betleheme, Ježiš malý, ktorého odávna sme čakali. Ježiška malého Pána pánov, v mestečku Betleheme, v jasličkách na slame, leží náš spasiteľ narodený, v chudobných plienočkách položený. Pastierovia, čo ste videli, keď ste sa tak o polnoci všetci rozbehli? Videli dieťatko, krásne pacholiatko, narodené v Betleheme. Videli dieťatko, krásne pacholiatko, narodené v Betleheme. Nám oznamovali, že sa Kristus narodil. Anjeli spievali, nám oznamovali, že sa Kristus narodil. V jasliach kolena zohýbajme. Kristus sviatosti v poníženosti, Kristus sviatosti v poníženosti, sažaňajme. Aby nás vykúpil, telo si vzal. Mnohé úzkosti v ľudskej bytosti, mnohé úzkosti v ľudskej bytosti, okusovať. Dobrá novina, šťastná hodina. Počuli sme hlas, ktorý tešil nás. Počuli sme hlas,
Slovo chvelo o polnoci, zrodilo sa z Božej moci, nám sa zjavilo i nás spasilo. Nám sa zjavilo i nás spasilo. Pomôžeme spievať tichú noc. Tichú noc, ešte na dôležitú. Ďakujem.